Ahojte všetci, vítajte späť na mojom YouTube channel Wandový Helen. Pre tých, ktorí sú tu noví, ahojte, moje meno je Veronika a na každotýždennej báze s vami zdieľam nové háčkovacie tutoriály. Dneska to bude konkrétne toto krásne kuriatko vo vajíčku. Je to ako perfektné ako hračka, alebo samozrejme aj ako veľkonočná dekorácia. Tento vzor je bez akéhokoľvek šitia, takže nepotrebujete vôbec žiadnu ihlu, čo ja vždycky vyhľadávam takéto vzory. Ale predtým, než sa do toho pustíme, nezabudnite stlačiť tlačidlo odoberať, aby ste vždy mali po ruke moje najnovšie tutoriály. Tak a teraz zoberme si háčiky a poďme na to. Dobre, takže čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať našu žltú a bielu bavlnu. Ja konkrétne používam Himalaya Dolphin Baby alebo Himalaya Velvet. To je jedno v podstate, ktorú z tých dvoch. Potom budeme potrebovať náš 5 mm háčik, marker, nožničky, niečo na vyplnenie. A ešte tí, ktorí budú chcieť používať bezpečnostné očka, tak samozrejme aj bezpečnostné očka. Ja budem na konci lepiť moje filcové očka a potom vlastne vyšívať nožtek, teda zobáčik. Takže samozrejme ešte potom oranžovú bavlnu, tenku na samotné vyšívanie nakoniec. Tak, to je všetko, čo potrebujeme a teraz sa môžeme spustiť do prvého riadku. Takže ako prvé začneme s krídelkom, pretože krídelka nebudeme prišívať, ale budeme ich zháčkovať dokopy s telíčkom, takže krídelka už musíme mať hotové. Ako prvé začneme teda so základným očkom. Tentokrát nebudeme robiť magický kruh, pretože toto je ženilková bavlna, ktorá sa veľmi jednoducho trhá a z toho dôvodu vždycky, keď používam tento typ bavlny, preferujem používať túto metódu, takže spravíme si základné očko, čiže mám takto bavlnu, pretočím si, prstami vôjdem do krúžku, zoberiem si túto bavlnu a pretiahnem. Vložím háčik do očka a teraz urobím dve reťazkové očka, takže prvé a druhé reťazkové očko a do prvého reťazkového očka urobím 6 krátkych stĺpikov. Takže toto bol prvý krátky stĺpik, nezabudnem si ho označiť, pretože budeme háčkovať do kruhu. Takže prvý krátky stĺpik, druhý krátky, tretí, štvrtý, piatý a šiestý. A vlastne teraz od riadku 2 až po riadok 5 budeme stále do kolečka robiť len po jednom krátkom stĺpiku, čiže vždycky bude 6 krátkych stĺpikov. Tak toto budeme robiť až po riadok 5. Už v tomto prípade od druhého riadku používam metódu podoberania bavlny. To znamená, že ju neberiem takto, ale ju beriem od spodu. Je to z toho dôvodu, že pri hračkách vždycky používam túto metódu, preferujem ju z toho dôvodu, že potom tie hračky, ten samotný steh vyzerá tak jemnejšie alebo hladšie a hlavne predchádzame možnostiam toho, že by sme mali dierky v samotnej hračke. Takže teraz budeme do kolečka vlastne robiť stále len po jednom krátkom stĺpiku, vždycky ich bude 6 a toto robíme až po riadok 5 a na konci sa stretneme. Dobre, takže teraz som ja už na konci riadku číslo 5, kde som urobila posledných 6 krátkych stĺpikov. Teraz môžeme odstrihnúť našu bavlnu. Ukončíme našu prácu. No, poď. Tak, a vlastne tieto zvyšné bavlny ja schovám do samotného krídelka. No a teraz urobíme takýmto istým spôsobom druhé krídelko. A keď už budeme mať aj druhé krídelko hotové, tak sa stretneme tu a budeme pokračovať vlastne s telíčkom, kde počas samotného háčkovania zháčkujeme obidve krídelka. Takže teraz, keď už máme obidve krídelka hotové, ideme pokračovať s našim telíčkom. Takže zase tak ako pri krídelkách nebudeme používať magický kruh, ale dve reťazkové očka, takže spravím si základné očko, urobím si dve reťazkové očka, takže prvé a druhé a do prvého reťazkového očka dám 8 tentokrát krátkych stĺpikov. Takže toto je môj prvý krátky stĺpik.
Označím si ho, keďže zase budeme háčkovať do kruhu, aby sme nezabudli, ktorý je náš prvý, takže to bol prvý, druhý a takýmto spôsobom budem pokračovať až do konca. Urobím do prvého reťazkového očka 8 krátkych stĺpikov dokopy a stretneme sa na konci riadku 1. Dobre, takže v riadku číslo 2 budeme robiť navýšenie, budeme robiť zvyšovanie. Ja už som vlastne s prvým začala. Zvyšovanie znamená to, že budem do každého jedného očka dávať 2 krátke stĺpiky. Takže zase už používam metódu podoberania, čiže toto bol môj prvý krátky stĺpik a do toho istého očka dám druhý krátky stĺpik a to je moje navýšenie. A takýmto spôsobom budem pokračovať kolo do kolečka, vždycky budem dávať vlastne navýšenie do každého jedného očka a na konci budem mať 16 očiek. Dobre, takže v riadku číslo 3 budeme vlastne robiť jedno navýšenie a jeden krátky stĺpik a týmto spôsobom to budeme vždycky striedať. Ja už som začala moje prvé navýšenie, čiže 2 krátke stĺpiky do jedného očka a potom následuje jeden krátky stĺpik a teraz vlastne zase zopakujem, čiže máme navýšenie, čiže jeden krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik a potom následne urobíme jeden krátky stĺpik. Takže v podstate vždycky v každom jednom očku budeme robiť 2, 1, 2, 1, 2, 1 stále do kolečka a na konci budeme mať 24 krátkych stĺpikov. Dobre, takže čo sa týka riadku 4, tak tam to bude náš posledný riadok, kedy navyšujeme. V tomto prípade budeme robiť jedno navýšenie a potom do najbližších 2 očiek budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku. Takže urobím moje navýšenie, to znamená 2 krátke stĺpiky do jedného očka, prvé, druhé. A potom následne robím jeden krátky stĺpik, jeden krátky stĺpik. Jeden a druhý. A takýmto spôsobom budeme pokračovať celý riadok 4, to znamená, že budeme robiť 2 krátke stĺpiky, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1. A na konci budeme mať 32 krátkych stĺpikov. Dobre, takže takto by vaša práca mala vyzerať na konci riadku číslo 4 a teraz od riadku číslo 5 až po riadok číslo 10 budete do kolečka dávať len po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Nezabudnime, že máme dokopy 32 očiek, čiže kľudne si môžete rátať, keď chcete a v podstate takto budete robiť od riadku 5 až po riadok 10 a stretneme sa na konci riadku číslo 10. Dobre, takže takto by vaša práca mala vyzerať na konci riadku číslo 10 a teraz budeme pripájať naše krídelka. Ako prvé v riadku 11 spravíme 7 krátkych stĺpikov, takže spravte 7 krátkych stĺpikov a tam sa stretneme. Dobre, takže teraz keď sme spravili 7 krátkych stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, počkajte, mám o jeden naviac, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nemám, takže 7 krátkych stĺpikov, teraz ideme pridať naše krídelko. Takže krídelko si dáme na poli a vždycky máme vlastne prednú stranu a zadnú stranu. Čo je dôležité je to, aby sme vždycky pôjdeme do krídelka háčikom, musíme prejsť cez jednu, ale aj druhú stranu. Čiže musíme mať obidve strany, ako vidíte, na háčiku, áno. Takže máme obidve strany na háčiku, teraz ideme do ďalšieho očka, ktoré je toto, prejdeme háčikom cez to očko. Teraz vlastne máme na háčiku naše pôvodné očko, dve strany krídelka a naše naše ďalšie očko. Teraz prejdeme bavlnou cez všetky, okrem pôvodného očka a znova prejdeme bavlnou a ukončíme tak náš krátky stĺpik. To bolo prvýkrát, ešte to zopakujeme dvakrát. Zase ideme do nášho krídelka prednú aj zadnú stranu. Ideme do ďalšieho očka. Zase prevlečieme cez všetky okrem pôvodného, prevlečieme cez obe. A posledný krát zase musíme si byť istí, že máme prednú aj zadnú stranu. Ideme do ďalšieho očka, ktoré je toto. Keď si nie ste istí, ktoré je vaše ďalšie očko, tiež to cítite aj medzi prstami, že kde máte voľno v podstate najbližšie. Zase prejdeme cez všetky, mimo posledného a ukončíme krátky stĺpik. A takto sme vlastne pripojili pekne naše prvé krídelko. Teraz urobíme 12 krátkych stĺpikov a pôjdeme pripojiť druhé krídelko. Takže teraz urobíme 12 krátkych stĺpikov a stretneme sa tam. Dobre, teraz keď máme našich 12 krátkych stĺpikov spravených, ideme pripojiť druhé krídelko. Ideme na to úplne rovnakým spôsobom, ako sme robili to prvé, takže zoberieme si a prejdeme háčikom cez obidve strany nášho krídelka. Ideme do ďalšieho stĺpika, ktorý je tu.
prejdeme ním háčikom a teraz prejdeme cez všetky mimo nášho posledného očka a dokončíme krátky stĺpik. A teraz znova, druhýkrát, zase prejdeme cez krídelko obidve strany. Mám. Idem do ďalšieho očka, ktoré je toto. Prejdem cez všetky mimo nášho posledného očka na háčiku a ukončíme krátky stĺpik. A posledný krát zase prejdeme cez obe strany. Prvá, opala, aj druhá strana, tak. Idem do ďalšieho očka, ktoré je toto. Prejdem cez všetky mimo posledného a prejdem cez všetky 3. Tak a teraz máme zháčkované aj ďalšie krídelko. Zostalo nám 7 očiek, do týchto 7 očiek spravíme po jednom krátkom stĺpiku do každého a stretneme sa na konci riadku číslo 11. Takže teraz, čo spravíme je, predtým, než budeme pokračovať s riadkom číslo 12, budeme meniť našu farbu na bielu. Takže rozstrihneme si a ukončíme, takže máme ukončenú ako keby prácu. A teraz vlastne toto bol náš, ja už som dala preč marker, aby nám nezavadzal, toto je naše prvé očko. Čo my ideme urobiť je, že my to preskočíme, to naše prvé očko, ideme do ďalšieho očka. Zoberieme si háčik a ideme z vnútornej strany do vonkajšej háčikom. Zoberieme si bavlnu, ktorú sme odstrihli, prevlečieme. Dobre. Teraz ideme do toho nášho posledného očka. Zase zoberieme si háčik a ideme ale len do zadnej časti očka, tentokrát nie cez obe, ale do zadnej časti. A zase to musí byť zvnútra von. Takýmto spôsobom zoberieme si bavlnu. A čo sme vlastne teraz vytvorili, trošku zatiahneme, nepotrebujeme veľmi silno. Teraz sme vlastne vytvorili túto falošné očko, to nazvime. Toto bol náš pôvodne prvé očko, aj to zostáva naše prvé očko. Teraz je to tzv. Nazvime to falošné očko a do tohto falošného očka vlastne ideme pokračovať s našou bielou. Poďme si ukázať ako na to. Predtým, než ale samozrejme dáme našu bielu bavlnu, ja si ešte označím ten falošné očko, aby sme nezabudli, že kde je. To je toto, ktoré som si teraz označila. Čiže teraz zoberieme si našu bielu bavlnu, spravíme si základné očko, takto, teraz dáme si na háčik toto základné očko, ideme teraz do toho nášho falošného očka, čiže už môžem dať preč marker, idem do toho nášho falošného očka a teraz len veľmi jednoducho spravím obyčajný krátky stĺpik, nič iné. Označím si to očko ako moje prvé očko, pretože to je moje prvé očko v tomto riadku a teraz môžem následne pokračovať podľa pokynov, ktoré máme v riadku číslo 12. Dobre, takže v riadku číslo 12 budeme vlastne našu prácu navyšovať, ale budeme zároveň vlastne háčkovať stále len do prednej strany očka. To znamená, že nebudeme chodiť cez obidve, ale budeme chodiť len cez prednú stranu. Avšak naše prvé očko, kde sme menili farbu, bude jedinou výnimkou, je to z toho dôvodu, že si chceme uistiť, aby bolo pevná tá zmena tej farby. Takže vlastne do prvého očka máme dať naše navýšenie, to znamená, že máme tam dať 2 krátke stĺpiky. Prvý krátky stĺpik som už robila, druhý tam pridám tiež, robím ho spôsobom, že tam dávam cez normálne obidve očka, avšak potom už následne budem dávať každé jedno očko len do prednej strany. Nebudem to dávať cez obe, čiže nebudem to robiť cez obidve očka, ste to videli, ako tu, ale vždycky len cez predné. Čiže po navýšení mám urobiť 3 krátke stĺpiky, takže prvý, druhý a tretí. A teraz do ďalšieho očka mám urobiť navýšenie a tam už idem zase urobiť navýšenie len do prednej časti. Tak to znamená, že prvá a druhý krátky stĺpik, čiže moje navýšenie a zase len do prednej strany. Zase budem pokračovať 3 krátkými stĺpikmi a takto budem pokračovať až do kolečka. Na konci budem mať 40 stĺpikov a stretneme sa na konci riadku 12. Takže takto by vaša práca mala vyzerať na konci riadku 12. Teraz v podstate, čo ideme robiť, budeme riadok 13 a 14 robiť len po jednom krátkom stĺpiku, ako toto vlastne tuto urobiť. Veľmi jednoducho, pokračujete len v štandardnom háčkovaní, čiže toto je môj prvý
prvé očko biele, štandardne urobíme do neho krátky stĺpik, to je moje prvé. Čo ešte urobím je, že zatiahnem za tieto dve bavlny, aby sme sa uistili, že teda náš prechod farieb je čo najjemnejší. Vždycky to tam trošku bude vidno, avšak je to zadná časť nášho kuriatka, takže to vôbec nevadí. Tak a teraz vlastne v riadku číslo 13 a 14 budeme robiť len po štandardnom krátkom stĺpiku. Tentokrát už nebudeme robiť, že len predná časť, normálne pôjdeme cez obidve časti. Takže vlastne robíme len štandardné krátke stĺpiky. Nezabudnime, máme 40 očiek, takže vždycky to musí byť 40 očiek a stretneme sa na konci riadku číslo 14. Takže ako ste dokončili riadok 14, začneme s riadkom 15, ja už som začala. V podstate čo budeme robiť je, budeme v tomto riadku znižovať. To znamená, že, ale budeme robiť tzv. Neviditeľné zníženie, čiže zoberieme si náš prednú časť očka, zoberieme si bavlnu. Ideme do ďalšieho stĺpika, zoberieme si zase prednú časť, zoberieme bavlnu, teraz máme 3 očka na háčiku a prevlčíme cez všetky 3. To bol naše zníženie a teraz urobíme 3 krátke stĺpiky, normálne, štandardné, čiže prvý, druhý a tretí. A zase zopakujeme zníženie, to znamená, že urobím jedno neviditeľné zníženie a 3 krátke stĺpiky. A takýmto spôsobom budem pokračovať kol do kolečka, čiže jedno zníženie a 3 krátke stĺpiky a na konci budeme mať 32 krátkych stĺpikov. Dobre, keď už máte riadok číslo 15 hotový, v riadku číslo 16 budeme robiť len po jednom krátkom stĺpiku do kolečka, nezabudnime, tentokrát už máme 32 stĺpikov, takže vlastne urobíme 32 krátkych stĺpikov a na konci riadku 16 sa stretneme. Dobre, takže na konci riadku číslo 16 takto by vaša práca mala vyzerať a teraz vlastne v riadku číslo 17 a 18 budeme zase znižovať. Ako to budeme robiť? V riadku číslo 17 urobíme jedno zníženie a 2 krátke stĺpiky, čiže na konci riadku 17 budeme mať 24 stĺpikov a potom riadok číslo 18 budeme robiť jedno zníženie a 1 krátky stĺpik a na konci budeme mať 16. Stretneme sa na konci riadku číslo 18, kde v podstate potom si naplníme hráčku a urobíme náš posledný riadok. Takže ešte raz, riadok číslo 17 bude jedno zníženie a 2 krátke stĺpiky. Stále budeme robiť toto neviditeľné zníženie, ktoré sme si práve ukázali. Riadok číslo 18 bude jedno zníženie a 1 krátky stĺpik. A riadku číslo 18 budeme mať na konci 16 očiek a tam sa stretneme. Takže keď už máme riadok číslo 18 spravený, kde máme vlastne teraz 16 krátkych stĺpikov, teraz si ideme vlastne vyplniť našu hračku, ja už som trošku začala, ale predtým, než ju začnete vyplňať. Ak chcete používať bezpečnostné očka, teraz ich tam pridajte, predtým, než dáte náplň. Treba ale dávať pozor, aby ste ju dali na prednú časť. Prednú časť kuriatka veľmi jednoducho rozpoznáme, je to hlavne vďaka tej zmene, ktorú sme mali, čo sa týka farieb. Vidíte, že toto tak pekne súvisle nepokračuje ako na tejto strane, čiže toto je naša predná strana. Čiže ak používate bezpečnostné očka, pridajte očka teraz, ja ich tam nebudem pridávať, pretože ja ich budem na konci lepiť moje vlastné filcové očka. Takže potom, keď máte bezpečnostné očka uložené, nezabudnite vyplniť hračku. Najviac ako sa len dá, samozrejme pred našim posledným riadkom. Ja vždycky preferujem dať trošku radšej viacej viacej náplne, než je treba. Dokonca ja vždycky do hračky dávam aj moje, dajme tomu, že kusy bavlny. Je to škoda vyhodiť, je to tiež vhodné na výplň, čiže ja to tam vždycky schovám do tej hračky. Takže poriadne si vyplňte hračku, aby sme mohli pokračovať s našim posledným riadkom. Dobre, takže ako náš posledný riadok číslo 19 budeme robiť len jednoduché zníženie stále do kolečka, to znamená, že do každého jedného budem robiť vlastne zníženie. Na konci vlastne bude mať 8 očiek dokopy, takže potom, čo urobíte váš posledný riadok, sa stretneme na konci, aby som vám ukázala, ako uzatvoriť dierku, ktorá nám vznikne. Dobre, takže potom, čo sme urobili náš posledný riadok, odstrihneme si vlastne našu bavlnu a ukončíme ju. A teraz v podstate budeme robiť to, že vlastne do každého jedného očka, ktoré nám zostalo, máme ich 8, budeme vlastne dávať háčik a budeme vlastne brať bavlnu vždycky z vonkajšej do vnútornej, z vnútornej do vonkajšej. Idem vám to následne ukázať.
Tak a teraz by ste mali mať vytvoreného toto krásne kuriatko. Dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil. Ak áno, nezabudnite stlačiť tlačidlo páči sa mi to a nechajte dole v komentoch, čo by ste najradšej chceli vidieť ako ďalší tutoriál. A dovtedy veselé háčkovanie!